Dobrý deň, moje meno je Petra Hyblová a sledujete reláciu Na ostro. Mojou dnešnou hostkou je bývalá moderátorka Adriana Knajsl. Dobre som povedala tvoje meno? Áno, výborne, chválim ťa, ďakujem veľmi pekne. Som si to trénovala. Ďakujem, že si nás pozvala do svojho nádherného kaštieľa pri Burgau. Je tu krásne a dala si nám teda aj úžasné obedoraňajky. Tak došli ste neskôr na obed, takže chcela som, aby si videla, že takéto raňajky sa podávajú tu v našom penzióne a sú vyhlásené a všetci hostia, ktorí sa k nám radi vracajú, tak sa tešia vždy najviac na tie raňajky. Musím súhlasiť. Ja už nepotrebujem do večera jesť. A to je môj cieľ, aby sa ráno poriadne najedli, potom idú na výlet, okúpať sa, na cyklotúru, kdekoľvek a potom idú až na večeru do reštaurácií. Tu máme dve také veľmi malé, príjemné reštaurácie. Takže je to taká polpenzia, dá sa povedať tu na. Ale raňajky pre mňa vždy boli taký základ a ja vždy veľmi rada pohostím. To je také moje, že ja rada napečiem, uvarím, dám a pohostím veľa ľudí. To mám rada a vlastne preto to aj robím. Áno, bolo to naozaj výborné. Môžem len odporúčať. Adi, ty si teraz nedávno vlastne zažiarila v relácii Bez servítky. Bola si tam už druhýkrát. Áno. Tie reakcie možno na teba boli rôzne. Ako zvládaš tú kritiku, alebo možno takzvaný ten slovenský hejt? Tak po tomto mojom druhom účinkovaní, keďže som v tejto druhej časti bola kritickejšia, už som si povedala, že dobre, tak už som mala takú odvahu, že keď mi to nechutilo, tak naozaj som to skritizovala. Nebolo to dobre, to prestieranie, keď sa mi nepáčilo, pretože naozaj tá zlatá štola cez stôl sa už nedáva. Ale niektorí ľudia stále milujú zlaté štoly na stole a nebrali moju kritiku ako, že dobre, tak jej sa to nepáčilo, povedala si toto, ale skritizovali ma, že už nie som tá dobrá, milá Adriánka. Tak ja chápem, že žijeme teraz v spoločnosti, kde vysloviť názor je nebezpečné niekedy a nie každý to príjme, ale jednoducho, keď mi potom odpísali niektorí, že teda toto nie, tak ja som mi napísala, že mrzí ma, že sa vás dotklo moje vyjadrenie, že toto sa mi nepáčilo, ale mne sa to naozaj nepáčilo. Keď sa to vám páčilo a vy by ste to urobili takisto, samozrejme, vy musíte, vždy robte veci tak, aby ste vy boli spokojní, aby sa to páčilo vám a nie všetkým naokolo. A tak by to malo byť. Takže ja som sa aj naučila tým, že som dlhodobo mimo médií, robiť veci, ktoré sa mne páčia, ktoré mňa robia šťastnou. A keď som ja šťastná a spokojná, tak ono sa to šíri ďalej. Takže to dobro napokon, ako aj v tých rozprávkach, vždy zvíťazí. Takže bolo iba veľmi výnimočne zo pár takýchto že negatívnych reakcií, že som si dovolila niečo skritizovať. Ale vo väčšine to bolo OK, lebo väčšina ľudí má ten zdravý nadhľad a vie, že je to reality show. A reality show je iná, ako ten skutočný život žijeme. Takže keď niekto ma posudzuje na základe dvojminútového účinkovania v relácii, ja ho nedokážem inak ovplyvniť. Takže, ale keď príde sem ku mne do kaštieľa ako host, tak zistí, že ja som stále tá istá dobrá, milá Adriana. Veľmi pekne si to povedala. Mne sa páči veľmi to tvoje a veľa to píšeš aj na Instagrame. Nádych, výdych. A úsmev. Áno. Mali by sme v tom živote, lebo asi každý z nás niekedy cíti hnev, nespravodlivosť alebo frustráciu. Mali by sme sa naozaj nadýchnuť a vydýchnuť si predtým, ako dáme niečo zo seba von, napíšeme, lebo naozaj aj tá spoločnosť sa proste tak polarizuje, je tá agresivita zvýšená, sú ľudia vulgárnejší, sú možno drsnejší, tak naozaj proste nejaká meditácia, nádych, výdych, ako to vnímaš? Určite áno, preto to aj tak často dávam von a prezentujem. Mňa to naučil vo veľkej miere byť pokojnejšia môj manžel, ktorý, ja sa vždy veľmi rada zavzdušním a veľmi rýchle. A on vždy tak na mňa pozerá, že prečo? Hovorím, no lebo, že a čo? A proste takýmito pokojnými otázkami, mi úplne zobral vždy vietor z plachiet. A ja som však vlastne, áno, na čo sa ja rozčuľujem? Že vlastne, a prečo? A tak som vlastne zistila, že on je potápač, profesionálny a on mi raz povedal, že potápanie je základ. Keď sa niečo stane, keď si pod vodou, tam nemá šancu reagovať, že hneď zbrklo alebo niečo. On vždy hovorí, že základ prežitia u potápačov je stop, think, act. Teda zastav sa, premysli si to, až potom konaj. Lebo pod tou vodou je to otázka života a smrti doslova. A on toto praktizuje aj v živote, takže čokoľvek sa deje, je nejaká vyhrotená téma alebo niečo, tak on najprv zastane, nechá toho druhého porozprávať, vykričať sa alebo niečo, tak pokojne, že dobre. A on tak, tým, že je on pokojný,
tak vlastne ten pokoj tak trošku prenáša aj na mňa vždy. A ja sa potom tak postupne tiež upokojím a potom na konci sa na tom smejeme. A vlastne toto je tá mantra, že keď ťa niečo rozčúli, nereagovať hneď. Nemôžeš hneď, lebo to je vždy zbrklé reagovanie. Hej, zareagovať môžeš, ale nemusíš, ale nikdy nereaguj úplne hneď. Naše slovenské žiadna kaša sa nie je taká horúca. Hej, čakáš. To je ten nádych, potom ho zadržíš, začneš rozmýšľať, že čo sa ja rozčulujem a potom vydýchneš, že však je mi to vlastne jedno. Takže preto ten nádych, výdych. A bola si v minulosti možno taká horlivejšia, alebo taká, že si sa naozaj rozčulila, hneď si reagovala? Úplne. Ja som bola týmto aj známa. Ježiš, Poláková, vtedy som bola ešte Poláková. Ono je to možno aj vekom, že človek inak už potom vníma tými skúsenostimi, ktoré má. Ako 20-ročná som kričala a riešila. Ako 30-ročná som točila planétou, lebo inak to nejde. V 40-ke už som sa tak začala upokojovať a teraz krátko pred 50-kou si hovorím, že čo je dôležité v našom živote je, aby sme naozaj robili veci, ktoré nás bavia a sme šťastní, lebo vtedy vieme urobiť šťastnými aj tým okolo nás, ale predtým ja som kričala, ja som búchala dverami, ja som riešila. To zase nie. V súkromí. Ako v robote všetci o mne vedeli, že keď treba niečo vybaviť, tak poslali mňa. Hej, lebo ja som bola taký bojovník, ja to mám proste v sebe, ten drak, ja som v čínskom horoskope drak, takže ja prídem, vychrlím oheň, všetko spálim a potom, že aha, dobre, tu už nič nevybavím a odídem. Hej? A teda v tom súkromí lietali aj taniere s ex-manželom? Obrazne povedané, hej, lebo tam som tiež musela riešiť. Na čo som riešila? Ale jasné, bez toho, aby sme sa hádali a riešili, by som nebola tam, kde som teraz. Ja som s mojím teraz už manželom 8 rokov, my sme sa ani raz nepohádali. Ja keď zvýšim hlas, tak len sama na seba. Lebo on ma nechá, pohádaj sa sama so sebou. On sa so mnou neháda. Nediskutuje, že diskutujeme veľa, čo je správne, čo nie, ako by sa nám to páčilo, ale nehádame sa. Ja keď poviem, táto stena bude červená, on povie, dobre, bude červená. Keď takú chceš mať, páči sa ti to, bude červená. A je koniec. Argumentom hádkam. A potom, ale ty mi povedz, naozaj bude pekná červená? No tebe sa páči červená, tak bude. Že ja sa tak sama zavzdušním zase a počasie zistím, že naozaj zase zbytočne, tak vydiskutujeme si to a ja ju namalujem na červeno. A vieš čo, mal si pravdu, nie je dobrá červená, dáme to zase naspäť na bledu. On, že dobre, keď chceš, zase bude bleda. Hej, že proste naozaj on je úplne veľmi pokojný človek a ten pokoj prenáša aj na mňa, takže snažím sa byť pokojnejšia, ale ešte stále to nie je 100%. Takže sa už začínate pomaličky zrkadliť. Úplne. A dúfam, a som rada, že ja sa zrkadlím na neho. Že ja sa zrkadlím na neho a nie on na mňa. Je to tak lepšie určite. Adi, my sme robili rozhovor, keď si mala pred svadbou. Áno. To si veľmi dobre pamätám. Čo sa zmenilo u teba po svadbe? Nič. Veľa ľudí má tendenciu, že po svadbe je to iné a veľa párov je 10 rokov spolu, zoberú sa, do roka sa rozvedú a tak. Ale u nás nie, ale je to možno aj to vyzrelosťou, hej, že každý už máme pred 50, teda manžel má už 50, vyše 50, ale je to aj to vyzrelosťou teda a je to aj tým, že my máme isté nastavenie a vlastne my v tom len pokračujeme. Jedine, čo sa zmenilo, že mám obručku na prste a že teraz sa už volám Knajsl. A pribrala si, keď Ježiš, po svadbe. Ale asi áno, sakra, takže to je jeho vina. Dobre, idem za ním. Pribrala som, ale to bolo, ja viem aj asi prečo. Jednak sa blížim do menopauzy, hej. Takže aj to môže byť jeden z dôvodov, ale nehádžem to všetko na to, že hormóny a teraz bohužiaľ už odteraz budem takto. Ale je to aj tým, že ja som ráno o 5:00 vstávala. Moje prvé jedlo bolo o 12:00 s tým, že som do seba nahádzala, čo bolo v kuchyni. Do večera do 6:00, do 7:00 som zase robila. A večer o 8:00 som si zadla pred telku a len chodila chladnička, telka. Lebo to bolo, že som sa upokojila a v mysli som si povedala, dobre, tak teraz za to, že si toľko robila, že sa toľko naháňala, nemala si čas jesť, odmeň sa a teraz sa dobre najedz. A to je chyba. To je to večerné vyžieranie chladničky. Takže aj toto prispelo, ten veľa práce a stresu a málo času pre seba spôsobilo to, že naozaj ja som sem prišla ako 62 kilová a teraz mám 72.
Hej? Tým, že ja mám výšku vyše 173, 4 cm, tak to nie je zase, hej, že by som išla hneď do šírky, ale cítim to na nohaviciach, aj na nejakých sukniach a je to nesprávnym životom. My keď začneme, ja som sa starala, aby vždy všetci okolo mňa všetko mali, veď to sú hostia samozrejme, ale zabudala som na seba. A to je najväčší problém, ja si myslím, že aj nás žien, že my celý život len, aby všetci okolo nás boli spokojní a každý bol zabezpečený, aby bolo upratané, navarené, ožehlené, vždy všetci všetko mali, že my sme také celoživotné slúžky a to sa nám zbiera, hej? Ale zober si také známe herečky, speváčky alebo niekoho, kto sa živí tým, že sa stará o seba, lebo musí dobre vyzerať, že dáva do popredia seba, tak obdivujeme ich, hej? Že aké sú krásne, štíhle, ako dobre vyzerajú. Lenže to preto, že cielene robia niečo pre seba. Aj keď majú rodiny, majú deti, takisto sa musia starať. Ale na prvé miesto dávajú seba. Tak teraz ja som začala dávať na prvé miesto seba. Áno, ty si to normálne zverejnila, že si pribrala 10 kg a dokonca si zverejnila na Instagrame takú fotografiu. Áno, normálne si ukázala svoje krivky, tak ako vyzeráš, bez nejakého filtra, bez nejakého retušovania a to je veľmi sympatické, takže teraz si postavila na prvé miesto seba a ideš teda cvičiť, zdravo jesť, alebo akú máš predstavu? No, je to celý komplex, hej, starania sa o seba a musím si to nastaviť teraz, kým ešte nemám hostí, aby sa to pre mňa stalo takým rituálom, že keď tu aj budú hostia, tak nebudem stávať o 5, ale vstanem o 4:30, aby som mohla na tú pol hodinu ísť do toho fitnesska, lebo môj manžel je milovník fitness, on celý život cvičil, tak sme tu postavil tam také malé fitness v garáži. Takže ja teraz každé ráno, keď vstanem, idem na hodinu do fitka. Potom vlastne raňajkujem podstatne neskôr, hej, a posledné jedlo máme o nejakej 4., 5. niečo ľahké. My sa tak navzájom podporujeme. Ale je to už môj rytmus, že keď sme boli teraz napríklad v tých Atenách, obidvaja sme boli ráno trošku nervózni, že nemôžeme ísť do toho fitka si zacvičiť, lebo sme ho nemali. A je to ten rytmus. A keď sa človek naučí po 2-3 mesiacoch už neopustí ten rytmus. Jasné, že nie každý ide ráno do fitka, ale stačí, že sa ráno prejdete rýchlou chôdzou. Stačí, že to 3. poschodie nebudete chodiť výťahom, ale schodmi. Mňa to veľa inšpirujú dôchodcovia rakúsky, hej, všetci obdivujú rakúskych dôchodcovia, akí sú čiperní, čuli, ale oni sa hýbu. Tu v lete máme také prírodné jazero, tam každý deň ráno je kruh dôchodcov, v strede je precvičovateľka, taká mladá baba a oni tam chodia a ráno cvičia. Hýbať sa je základ a ja som neskôr zistila, že všetky dobré nápady, ktoré som ja mala, či sa už to týka biznisu, knížiek, alebo keď sme tu museli prerábať záchody, sa stali počas mojich prechádzok. Ja som sa vždy cez deň obula a išla na hodinu sa prechádzať. Bez mobilu, nič, len ja, ani hudba, ani nič. A po hodine, že ježiš, toto musím spraviť. A vždy ma najlepšie nápady napadli pri pohybe. Takže som sa rozhodla teraz, že sa viac hýbem, cvičím, stravu som upravila, ale začala som riešiť aj svoju vizáž. Čo som predtým tak akože tiež neriešila, lebo to je úplne tá posledná časť, ako ja vyzerám, co teplaky ja idem robiť. Nie, teraz už si vyberám krémy, dávam si pozor, chodím na procedúry, na vlasy si dávam masky, že jednoducho... Tu sebalásku si objavila. Také... Ja neviem, či by som to nazvala sebalásku, lebo nemôžeš sa ľúbiť, keď máš 50 kg nadvahu a hovoriť si, ja ľúbim svoje telo také, aké je. Keď nemáš zdravotný problém a máš 50 kg nadvahu, si lenivá. Hej, to nie je, že sebaláska. To je proste, že nechceš so sebou nič robiť. Lebo byť nie obézna je ľahší život. Mne tých 10 kg nie je to tak vidieť a nie je to taký problém, ale mňa to trošku obmedzuje. Už mi to trošku vadí, že vieš, je to o tom, že ja sa necítim dobre, ale tá sebaláska by skôr mala byť o tom, že čo chcem robiť, aby mi bolo dobre. Tak chcem si zapnúť tie gate, kúpila som si zase motivačné, to je najväčšia chyba, lebo motivačné sa nikdy nezväčšia, ale je to o tom, že toto chcem ja teraz, riešim viac seba, ale len preto, že mám čas. A keď príde leto, tak som zvedavá, že kde ten balans opäť nájdem, aby som stále bola ja, že sa starám o seba, ale samozrejme zase sa starám o to, aby hostia všetko mali. A toto je veľmi veľká otázka sebadisciplíny. Takže k sebaláske cesta vedie cez prísnu sebadisciplínu.
Ty si spomenula aj, teda, že sa blížiš, dajme tomu, do tej menopauzy. To je pre mnohé ženy takým strašiakom. Ale je to zase prírodzený vývoj. Každá zo žien sa tam asi dostane. Tak... Určite nie asi. Každá sa tam dostane skôr či neskôr. A ono to ovplyvňuje to ženské telo. Nech si hovorí, kto chce, čo chce. Proste keď veľa necvičíš a naozaj, že minimálne ješ, tie kilá prídu, lebo to telo, ja si myslím, je tak rozumné, to ženské, že ono ochraňuje tie orgány a to všetko okolo nás tým, že tam vytvorí tú istú vrstvu tukov, lebo v tukoch sa držia vitamíny, aj hormóny, aj všetko a keď je tých hormónov menej, tak musí byť väčšia plocha, kde sa vedia zdržovať, takže preto to telo prirodzene trošku zväčší ten tuk. To ja som si tak povedala. Niekedy nás ten tuk aj chráni, napríklad keď máme také ťažšie obdobie alebo nejaký stres obrovský. No takto, keď som sa rozvádzala, to bol taký stres, že som nevedela jesť. Takže ja som 3 mesiace nejedla, doslova, a tam som šla na 52 kg, hej. To je iný stres, to je veľmi nezdravý stres, lebo to ti môže sadnúť na orgány a zrazu je to rakovina a ani nevieš ako. Takže na to veľký pozor. Ale zase tento stres emočný, tá druhá stránka, keď sa ľudia prejedajú, tiež nie je dobré. Preto je vtedy najlepšie naozaj oblieť sa a ísť von do prírody. Či sneží, či prší, nechať mobil doma a ísť sa prejsť na hodinu do lesa a byť len sama so sebou, so svojimi myšlienkami. Mne tie prechádzky a tá príroda, to je úplne že alfa, omega všetkého a to je liečenie, ktoré ťa nestojí nič. Lebo ísť sa prejsť von nestojí nič, hej. Takže toto by mal byť základ všetkého. O tom už v minulosti písali mnohí spisovatelia, že ten návrat k prírode, alebo keď sme vlastne v tom kontakte s tou prírodou, že to je asi ten zdravší a ten krajší spôsob života. Určite nie každý asi si to uvedomí a dá si to tak akože takú tú svoju mantru, že idem von a dýcham. Ja som začala teraz aj meditovať dosť takým štýlom, že si pustím meditačnú hudbu, láhnem si a 10 minút ležím a jasné, že to musím to urobiť. Že nám šrotuje v hlave veľakrát. Ale keď to robíte pravidelne a dlhodobo, ja už sa na to tak teším, že kedysi ja si tak láhnem na koberec, to je to akože tvrdá podložka, pustím si to, zavriem oči, vtedy už manžel vie, že ticho, nič, ani nechodí za mňou, vypnem si telefon a naučite sa upokojovať svoju mysel. A keď máte pokojnejšiu mysel, aj tie reakcie potom nie sú také prudké, nie sú také výbušné, pokojnejšie reagujete, máte ten nádych, výdych a zase hovorím, choďte von do prírody. Keď vás niekto naštve, niečo vás naštve a choďte sa von prejsť. To pomáha mne úplne najviac. Čiže myslíš, že Slováci by mohli, dajme tomu, viac času tráviť v prírode a prípadne meditovať, aby sme neboli možno takí výbušní? Hlavne by som dala Slovákom možnosť toto robiť a to je tým, keď bude v nedeľu všetko zatvorené. Lebo vtedy si uvedomia, že máš nedeľu voľno, ideš do nákupného centra. Pri parkovaní sa už rozčulíš, lebo niekto pre tebou ti obsadí parkovné miesto. Potom v tých potravinách dlho stojíš s tým košíkom v rade, už si nervózna, lebo my žijeme rýchlu dobu, 15-sekundovú, to je inéž aj dokázané, že my žijeme 15-sekundové frekvencie alebo segmenty v živote. A keď trvá niečo dlhšie, už si nervózna. Lebo aj v mobile nedokážeš to pozerať dlhšie. Ideš deň ďalej. A my takto žijeme, a hlavne deti. A to je že úplne zle. Keď dieťa nemá niečo do 15 sekúnd, je nervózne, lebo na TikToku to má každých 15 sekúnd, hej? Tieto podnety. A rozčulíš sa už len v tom, že si v nákupnom centre a deti kričia. Ale keď to nákupné centrum bude zavreté, bude všetko zavreté, tak ty buď ostaneš doma, alebo dobre, poďte, ideme von. A zrazu si v prírode. Tuto v nedeľu sa dedina mení na jedno korzo. Všetci sa vonku prechádzajú. Dobre, reštaurácie na obed bývajú plné, hej, lebo sa ide do reštiky na obed, ale po obede, do obeda, všetci sú vonku. Všetci. A to je to, že tí ľudia musia mať čas sa zastaviť. A keď to nevedia, tak vieš, zavrieš nedeľu obchody a zrazu máš nedeľu voľnú. Nemôžeš ísť tam na poštu, do banky alebo niečo, ale aj tí ľudia, čo pracujú, majú zrazu voľno. Takže ľudia sa nevedia zastaviť. Žijeme moc rýchlu dobu. To je problém. Hej. A predtým, ako sme začali nahrávať, sme sa bavili aj o takej téme, teda ty žiješ v Rakúsku, máš rakúskeho manžela. Pred časom vyšla taká správa, že teda Tibor Gašpar povedal,
že možno Slovensko by mohlo vystúpiť z Európskej únie. A ty si mi povedala takú jednu peknú vetu, že keď sa tak stane, chceš byť rakúska občianka. Trváš na tom? Ja nikdy nechcem byť iná ako slovenská občianska a Slovenka. Hej? Ja som Slovenka srdcom, vždy ma to ťahá domov všetko, ale žijem v Európskej únii a viem, aké benefity mi to prináša. Nepozerám sa teraz na to z toho pohľadu, ako všetci tvrdia, že Európska únia nás obmedzuje, bere nám veľa peňazí, hovorí nám, čo máme robiť a necítim sa tu slobodne. Ale ja si väčšiu slobodu neviem predstaviť ako tú, ktorú ja mám teraz, že mi stačí občiansky preukaz, ktorý je všade platný. Hej, bavíme sa o Európskej únii. Môžeš letieť kamkoľvek. Môžem si cestovať kam chcem. Môžem sa zamestnať v akejkoľvek krajine Európskej únie. Môžem slobodne, mladí ľudia, hej, uvedomte si to, telefonovať a byť na dátach v Európskej únii, lebo sú jednotné. Sú to možno malichernosti pre niekoho, že a čo to je? Ale toto je vec, ktorá mňa ovplyvňuje. Táto sloboda. Hej? To, že tam tí politici riešia, že teraz či dostaneme nejaké eurofondy na to a na to, ale zoberte si, koľko sa vybudovalo vďaka tým eurofondom. Hej, na to fakt netreba zabúdať. To, že my prispievame do Európskej únie, no budiš, ale my nevieme dostavať jednu diaľnicu. Kto by postaval všetky tie kanalizácie a cesty nové a tie obchvaty pri Bratislave? To je všetko z Európskej únie. Takže áno, aj všetko má svoje výhody, aj nevýhody. Samozrejme. Ale pre mňa je najväčším obrazom slobody možnosť voľne sa pohybovať, cestovať a byť slobodná. Keď sa tejto slobody vzdáme tým, že vystúpime z Európskej únii, ostaneme malé izolované Slovensko. V čom budeme slobodnejší? To už sme zažili pred rokom 1989? Asi áno, ale ja neviem, asi ľudia fakt máme krátku pamäť, že sa na to zabúda. A ja preto som povedala, že ak sa toto, nedaj Boh, stane, hej, tak nechcem stratiť slobodu. Nechcem stratiť slobodu a prihlásim sa o rakúske občianstvo, aby som mala možnosť naďalej slobodne cestovať, ale aj v tom zmysle, že môžem kedykoľvek ísť na Slovensko a zo Slovenska. Lebo keď sa Slovensko uzavrie, čo vy viete, či o 2 roky nebude zakázané cestovať do zlej, skazenej Európskej únie? Že či nebude treba zase víza, ako bolo kedysi a všelijaké doložky? Možno malujem čerta na stenu, ale prečo mám sa vzdať niečoho, čo mi umožňuje slobodu? Hej? Že je to taká veľmi chúlostivá téma, ale nechcem prísť o svoju slobodu, ktorú sme získali veľmi ľahko. Asi preto si ju nevážime. Tvoj manžel Kristián je Rakúšan. Vnímaš na ňom, že je oproti tej našej slovenskej mentalite inak nastavený iný? Že naozaj tí Rakúšania, že majú niečo iné v génoch, ako máme my Slováci? On je málo Rakúšan, lebo on v 15 vlastne odišiel z domu študovať, síce v Rakúsku, ale v 18 potom odišiel na 3 roky na Cyprus, bol vojak a tam získal neskutočnú disciplínu. A potom, keď sa vrátil, nikdy nežil v Rakúsku. On žil všade inde. On žil dokonca aj na Slovensku 6 rokov. Býval v Moskve, pracoval, lebo on vlastne tým, že je ITčkár, tak cestuje po tejto Európe a teda aj po Rusku, kedysi v Rusku teda pracoval. On je svetobežník veľký. A to je úplne iný pohľad na svet. Ako keď si vyrastáš v dedine a tvoja najdlhšia cesta bola do okresného mesta, tak ty nevieš, čo to je svet. Ty nevieš, ako žijú iní ľudia. Ty vidíš len, ako žije sused, ale ja si myslím, že je neskutočne dôležité, aby sa cestovalo, ale nie tak, že idem, áno, však ja som, niekto si povie, áno, veď ja som bola v zahraničí, bola som na 2 týždne v hoteli all inclusive. To nie je zahraničie, to je dovolenka. Ale žiť v nejakej krajine inej, ako je tvoja domovina, rok, 2, ale žiť tam, že pracovať, hej, popri štúdiu, alebo naozaj pracovať, to sú tak neskutočne vzácne skúsenosti a on má veľa týchto skúseností, že ja nemôžem o ňom povedať, že on je typický Rakúšan, lebo on je svetobežný. On je kozmopolita. Tak, on je úplný kozmopolita. On dokáže, on aj v Mumbai žil a pracoval, hej, to si predstavte, že tam s tou náturou on dokáže výsť s každým. On s každým dokáže pokojne, kľudne diskutovať, debatovať, lebo on zažil už všetky možné emócie, všetky možné národy, národnosti
A to kreuje a formuje toho človeka. Takže mladí ľudia, ak môžu a ak majú šancu a príležitosť určite ísť von na rok, na 2 a skúsiť si žiť mimo zahraničia. A to potom vyformuje aj to myslenie inak. A Kristián to myslenie má naozaj také kozmopolitné. On dokáže žiť všade a je taký iný asi ako typický Rakúšan. Neviem, ako vyzerá typický Rakúšan, lebo môj muž je netypický. Áno, cestovaný. Tak. Adi, ty si dvojnásobnou maminou, máš teda už dospelé deti. Ja som si všimla taký fenomén. Ja chodím teda MHD v Bratislave. A keď si sadnem do tej električky, tak všetci mladí sú takto pekne akože sedia. Niekedy si ani nevšimnú tých starších ľudí, že ich treba pustiť sadnúť. A vlastne všetci sú na tom mobile. A vlastne tá mladá generácia je v istom zmysle veľmi schopná, veľmi inteligentná, čo sa týka technológií. A na druhej strane tam chýba možno ten osobný kontakt. Ako to vnímaš možno? Ja úplne zle. Ja veľmi zle. Lebo sme išli do Hadbergu, to je tuto nedaleko mestečko, a stáli sme na červenej a vedľa mňa bola zastávka. A tam boli 4 mladé dievčatá vo veku, ja neviem, mohli mať 12-13 rokov, išli zo školy, lebo mali školské tašky na sebe, bolo to po obede o 2:00, čakali na autobus. Oni sa medzi sebou nerozprávali. Tí baby sedeli vedľa seba a každá mobil. A ja si hovorím, že prečo? Potom prídu domov a medzi sebou si píšu. Hej, že sa neporozprávajú. Toto je podľa mňa zabíjak ľudskosti a človečiny medzi ľuďmi, lenže tie deti vlastne ani iné nič nevidia. Už aj my rodičia sme stále na tých mobiloch. A keď chce mať rodič pokoj, tak dá tomu dieťaťu mobil, dá mu tablet, len nech je ticho, nech má pokoj. A mňa úplne do vývrtky vytáča, keď som chodila ešte po tých hoteloch, všetko, raňajky. Si v hoteli s deťmi, nemusíš robiť raňajky, nemusíš upratovať izbu, nemusíš ísť na nákup, nemusíš ísť do roboty. Si tam pre tú svoju rodinu, ale prvé, čo spravíš, posadíš dieťa do stoličky, dáš pred neho tablet, tu mu dáš raňajky a viac sa nestaráš. A inokedy chceš byť s tým dieťaťom, keď na tej dovolenke, keď ty s ním máš byť, mu tiež dáš mobil tak ako doma. A toto mi veľmi prekáža. Moje deti do 12 rokov mobil nebali. Dobre, to bolo dávnejšie, hej, to bolo pred 10 rokmi, čože nie je až tak dávno, ale nemali mobil. A aj vravím, mami, ale každý má. A na čo má ten mobil? Do školy ťa berem autom, na krúžky ťa berem autom, keď sa niečo stane, zavolá mi učiteľka, na čo ti je v škole mobil? A doma? Na čo ti je mobil? Keď mi chceš niečo povedať, povedz. Keď sa chceš dohodnúť s kamarátom, zavolaj mu cez môj mobil, dohodnite sa na stretnutí. A to je to čaro. Dobre, o 2:00 sa tam stretneme. A teraz si tam šiel bez mobilu a dúfal si, že príde, že nebude meškať, že ste sa dobre dohodli. A to je takéto čaro toho čakania. Mobily zabíjajú veľmi dobrý sluha, ale veľmi zlý pán. Zabíjajú aj vášeň napríklad. Ježiš, no tak to úplne. Ale tu, čo som si všimla, vždy, keď ideme na návštevu, alebo aj ku Kristianovým rodičom, alebo ideme s kamarátmi na obed, nikto nevyťahuje mobil. Ja neviem, čím to je, ale tu nikto nevyťahuje mobil. Oni sa stále majú o čom rozprávať. Ja som z toho úžasnutá. Takže ono je to asi aj o tom, že keď sedíte pri stole, je to neslušné. Nevyťahnuť ten mobil, hej. Môžete, lebo občas dobre vyťahneme, chceme ukázať, niečo povedať, ale potom ho zase dáme preč, že neostaneme ticho a tu si len scrollujeme, že zabudneme, že sme v spoločnosti. Takže možno keby, ja neviem, vypli Wi-Fi v tých MHDčkách alebo niečo, že keď sedíš a nemáš čo robiť, lebo nemáš mobil v ruke, zrazu zistíš, že ten svet je krásny. Alebo všimneš si niečo na ulici, alebo začneš sa s niekým rozprávať. Ale darmo, sme mobilová, žijeme tak, ako bola doba kamenná, doba železná, doba, ja neviem, moderná, alebo keď boli tie revolúcie technologické, že párne stroje začali byť, tak teraz máme dobu mobilovú. Hej? Keď o 500 rokov sa bude učiť v škole, aké boli doby kamenná, železná a mobilová, tak žijeme dobu mobilovú. No. Ešte som si všimla aj taký fenomén, že mamička s kočíkom buď má slúchadlá, čo sa mi zdá úplne akože cez čiaru, alebo teda mamička tlačí kočík a má takto mobil. Alebo teda otecko. Tak to už sa mi zdá také, že to dieťa v kočíku tiež potrebuje cítiť možno tú pozornosť toho rodiča. Áno, ak nespí. A vtedy si povedia, ale veď spí, čo sa mu mám venovať? No tak sa venuj sebe.
To je tá prechádzka v tej prírode, počuješ bez zvuky mobilu. vtákov. A je to úplne niečo iné. To je ten čas venovaný sebe. Lebo ty, keď venuješ ten čas mobilu, ty si myslíš, že tak oddychnem si tým, že to sledujem. Nie, lebo tvoj mozog musí toľko informácií spracovať, že ty si neoddychneš. Takže keď kočikujete deti, ideálne bez slúchatok, aby som počula, či plače, alebo či ide auto za mňou. A to je moja bezpečnosť. A keď dieťa zaspí, kašlite na mobil. Prechádzajte sa a vychutnávajte si jeho krásnu tváričku, modré nebo, možno naozaj šum listov alebo švitorenie tých vtáčikov. Žite pre seba, nie pre mobil. To je asi to najdôležitejšie, lebo inak sa stratíte. No. Prestanete sa rozprávať, prestanete komunikovať, potom sa len hádate, ste nervózni, všetko chcete hneď. Je to ťažké dneska žiť. Adi, ty si bývalá moderátorka a mne sa na tebe páčilo, že ty si bola akože veľmi vzdelaná, pretože ty ovládaš niekoľko jazykov. Mal by byť podľa teba moderátora vzdelaný, mal by sa neustále vzdelávať, pracovať na sebe? Ako to vnímaš? Nie len moderátor. Nie len moderátor, každý jeden človek by mal, ja tým, že jazyky mám rada sa učím, tak áno. Vieš po francúzsky, po nemecky, po anglicky? Po španielsky, po maďarsky a tým, že sme kedysi vyrastali v dobe, keď ruština bola povinná, tak mám teraz kamarátku, sme akorát v Atenách boli, ona je Ruska, tak s ňou som sa dokázala pekne aj po rusky porozprávať. Hovorím, neovládam všetky tie jazyky ako svoj druhý materinský jazyk, že úplne perfektne, ale vo všetkých 6 sa bez problémov dohovorím. A ja si myslím, že vzdelávať a učiť sa musia všetci. Bez ohľadu na to, akú profesiu, aj keď ste upratovačka, lebo ja som teraz aj upratovačka, hej? Aj keď ste profesorka, aj keď ste, ja neviem, naozaj vždy. Lebo keď robíš napríklad si kaderníčka, musíš sa neustále vzdelávať, no učiť sa nové postupy, hľadať nové farby, riešiť nové strihy, učíš sa, hej? A keď to nie je v slovenčine, je to v inom jazyku, tak musíš aj ten jazyk trošku ovládať. Cukrárčina, hej? Výborné francúzske recepty, dezerty, takže musíš sa neustále vzdelávať, učiť, pozerať tie videá, tie tutoriály, ako sa to robí. Takže vzdelávať je alfa omega vo všetkých profesiách, nielen ako moderátorka, a vo všetkých vekových kategóriách. Lebo ty ako dieťa musíš skúsiť aj šport, aj literatúru, aj hudbu, aj čokoľvek, aby si zistila, čo ťa baví. Baví ťa malovanie, hej, to zistíš. Najprv si chodila na judo, plávanie, gitara, ale zistila si, že až to maľovanie ťa baví a ostaneš pri tom. To znamená, že vždy skúšať všeličo a ostať pri tom, čo ťa baví a čo ťa naplňa. Ale vzdelávať sa a učiť sa je základ. Potom sa ti nestane, že keď letí lietadlo, sa schovávaš, lebo sa bojíš, že ťa sypú nejakými chemikáliami, chemtrails a podobné hovadiny. Takže je dôležité sa vzdelávať a úplne dôležité je čítať. My sme zabudli čítať. My sme vymenili knihy za mobily a tým pádom otupievávame, hej? Ako slovná zásoba sa znižuje a tak ďalej. Úplne. Áno. Úplne. A je to hrozné. A ja som sa teraz opäť zalúbila do čítania kníh. My večer s manželom si sadneme na gauč, dôchodcovia, čítame knížky, hej, že proste... Ale to je krásne. Je to úplne úžasné. Je to úžasné a ty v tých knihách, ktoré boli napísané aj povedzme pred 100 rokmi, vidíš súčasný odraz sveta a ty si povieš, wow. Hej, to znamená, že my stále žijeme v takom nejakom kolečku, ale čítanie kníh, to je niečo neuveriteľne obhajúce. Mne to príde ako taký vrchol oddychu, že keď si zoberiem tú knihu, tak som prítomná, čítam ju a v podstate aj úžasne relaxujem pri tom, lebo tá kniha ťa tak istým spôsobom uzemní. Lebo tam sa nemáš kde ponáhľať. Tam musíš čítať pomaly, tým svojím tempom, hej, to nie je, že preskroluješ za 15 sekúnd knihu, a hlavne ty tam naozaj zbadáš príbehy, ktoré sa ti páčia, ktoré ťa obhocujú. Milujem čítať dokumentárne knihy. A takto som vlastne pochopila problém medzi Palestínou a Izraelom. Aj keď sa to zdá možno smiešne, že prečítaš si jednu knižku a zrazu vieš, neviem, ale pochopila som ten hlboký problém, prečo tam je. Hej? A že oni vlastne žijú v kruhu, z ktorého sa fakt nedá vyskočiť. To musia začať od piky a od malých detí a to... Lebo v utečeneckých táboroch vyrastáš preto, že si musela opustiť svoju krajinu. Tam ťa formuje to, že musíš sa
pomstiť za to, hej, potom sa vrátiš pomstiť, urobíš zle v tej krajine, ktorá ťa vyženie do toho tábora, hej, a to je vlastne non-stop taký kruh, ale bolo to ukázané aj na príklade malých detí, kde sa stretli Natajňaša, palestínska a izraelská rodina a tie deti sa hrali do večera a keď odchádzali a zajtra sa uvidíme zase a rodičia povedali, no dúfam, neviem vám to zaručiť, ale tie deti to vôbec neriešia. To ten svet nás potom trošku akože núti byť iný, ale čítaním kníh sa človek tak veľa dozvie o mentalite toho, ktorého národa alebo tej krajiny, že čítanie je pre mňa ako cestovanie. Cestovanie a čítanie. To by sa malo vrátiť medzi ľudí úplne. No a keď vystúpime z tej Európskej únie, tak cestovať sa už nebude až tak jednoducho. Budeme musieť čítať. No ale keď čítáš, tak sa dočítaš k tomu, že je dobré, že si v tej Európskej únii. Takže ono to zase jedno súvisí s druhým. To je taká nekonečná hlava 22, by som povedala. Áno. Adi, ešte sa vrátim teda k tomu moderovaniu. A ty si teda pred pár rokmi skončila aj v Teleráne, bola si mimoriadne obľúbená. Tie moderátorské trendy sa tiež trošku menia a prichádza aj nová generácia moderátorov. Aj keď tu máme nejaké stálice ako Sonia Millerová, Ivetka Malachovská, Alenka Heribanová, ktoré moderujú aj teda v zrelšom veku. Tak možno ako vnímaš ty tých mladých moderátorov? Či sa ti možno niektorí páčia aj v Teleráne, je nová dvojica? Áno, tak mladí moderátori majú tú výhodu, že sú mladí a pojašení. To sa od nich očakáva, hej? A keď sa očakávalo odo mňa, že tiež budem pojašená, tak už keď som mala tých 45, už mi to tak nesedelo. Hej, jašica, tanečky a ja neviem čo všetko. Lebo keď si spomínala už tie stálice, Sonia Millerová, Iveta Malachovská, to sú už moderátorské dámy, ktoré moderujú kultivované, hej. Nikto od nich neočakáva, že budú tancovať breakdance, nikto od nich neočakáva, že ráno tam príde fitness tréner, tak budú s ním fitness cvičiť. Alebo tieto veci, čo sa vyžaduje od moderátora, ktorý chce odprezentovať tému, aby sa do nej vžil. Oni moderujú témy, ktoré si nevyžadujú, poviem to tak obrazne, že blbnutie, kdežto to Teleráno bolo o tom, že to bolo veľmi živé, lebo ráno je živé, ráno proste beháš, skáčeš, riešiš, robíš, ale mne to už s pribúdajúcim vekom robilo trošku problémy, šantica a... Že si sa nevedela už tak odviazať. Hej, a už mi to robilo trošku problémy, hej, a potom to je... Výborný príklad sú tie sociálne siete, by som to teraz akože zobrala trošku ich späť, že Ivetka alebo Alenka Heribanová sú moderátorky Facebooku, ja som moderátorka Instagramu a mladí sú moderátori TikToku. A každý teraz vie, aké vekové kategórie sú na týchto sociálnych sieťach a čo sa tam ukazuje a prezentuje. Hej? Že jednoducho ten TikTok naozaj patrí mladým a to Teleráno patrí všetkým vekovým kategóriám samozrejme, ale ťa má tak povzbudiť, naštartovať a to je dobré, keď tam skáčeš a tancuješ. Ale ja už som sa necítila príjemne, keď som skákala a tancovala. Ja už som chcela radšej takto niečo pokojnejšie mať. Takto, ako sa tu rozprávame. Ako sa tu rozprávame, prípadne nejaká relácia o pečení, lebo ja strašne rada vysvetľujem, ako vidíš, stále rozhadzujem tými rukami ako Taliani, lebo ja rada vysvetľujem, ukazujem, ale tak pokojne a podobne. Hej, už mať to svoje tempo. Áno, to už sa tak spomaluje, hej, tým vekom. Takže už aj ja to cítim. Niečo také pokojnejšie. Áno. A možno je to aj tým, že už som chcela to vymeniť za niečo zase iné, hej. Takže preto, keď vlastne došlo toto, že by sme to mohli kúpiť, ale znamenalo by to, že mám odísť, tak som nemala problém s tým, že odídem z Telerána. Čiže sláva, popularita, to ti nechýba? No klamala by som, kebyže poviem, že to nebolo príjemné. Hej, má to aj svoje tienisté stránky a veľa hejterov. Ale vždy, keď potrebujem, tak ako Lenka Šošová hovorí, idem sa nadýchať toho showbiznisového smradu na Slovensko. Objavím sa niekedy v telke, v nejakej relácii a podobne. A potom sa zase vrátim sem spokojná. Ty si hovorila o tých hejteroch. Myslíš si, že tie nenávistné komentáre na sociálnych sieťach, že sú odrazom spoločnosti, v ktorej žijeme, teda možno aj tých politikov, ktorých možno ten verbálny slovník majú čoraz viac agresívnejší? Každý jeden koment alebo každý jeden hejt nie je odrazom spoločnosti, ale je odrazom toho človeka, ktorý to píše. Lebo to, ako mňa ľudia vnímajú, vlastne mňa vidia v sebe. Neviem, ak to mám správne povedať, že vlastne keď mi niekto napíše hejt a vy ste taká, tak viem, že ten človek je taký. Hej, že a on tu dáva mňa do tej pozície
aby mal takého toho... Sa cíti lepšie. Spolubojovníka, jak sa to povie, ten spolupáchateľa. Tak, vidíš? Ja som tu stále v angličtine, takže občas hľadám slovička. Takže hľada toho svojho spolupáchateľa, aby vedel, že nielen ja som zlá, ale aj ty si tá zlá. Vieš, ty si zle si to povedala. Hej? Ale ja som... To, čo som ja, to, ako ma ľudia vnímajú, hej, je odrazom ich vnímania sveta. Keď raz niekto vidí všade všetko dobro, tak aj vo mne vidí to dobro. Ale keď niekto všade vidí to zlo a hejt a nenávisť, tak bude riešiť zlo a nenávisť. Ale koľkokrát niekedy mám chuť tým ľuďom odpísať, väčšinou to akože neriešim. A keď je veľmi zlý koment, ja tých ľudí blokujem. Lebo sú u mňa na mojej sociálnej sieti, jasné, je to verejná sieť, môže prísť hocikto, ale od všetkých žiadam len jedno, aby sa správali slušne. Ja im tiež nevypisujem a nenadávam, lebo to nemám zapotreby. Ja taká nie som. A keď niekto tebe napíše hejt a nenávisť, má to zapotreby, lebo taký je. Píše to, čo cíti. To, čo žije. Keď žiješ pekne, píšeš pekné veci. Keď žiješ škaredo, lebo máš zlý vzťah. V robote na teba kričia. Si nešťastná, lebo si zaciklená. Tak si zlá aj k tým ostatným. Ale aby ti bolo dobre, tak musíš začať od seba. Prekonať sa, ísť sa prejsť a potom napísať, viete čo, nepáčili ste sa mi v tej bezservítke, boli ste príliš kritická, ale asi preto, že naozaj sa vám to nepáčilo, mne sa to páčilo, verím, že na budúce to bude zas iné, alebo napíšte mi, že prečo sa vám to nepáčilo, hej, že ma výzve slušne na debatu, alebo niečo. Ale keď mi niekto napíše, že boli ste odporná. No, lebo ty si odporný, lebo sa tak vyjadruješ. Keď sa vyjadríš pekne, znamená to, že si pekný človek a presne o tom to je. To, ako sa vyjadrujeme, taký sme. Keď sa vyjadrujeme pekne, nehovorím o nevyslovení kritického názoru, ale nie kričať, nadávať, urážať a ísť do veľmi osobných, nepríjemných súbojov. To nie. Keď sa mi niečo nepáči, aj napríklad mojim deťom, ja poviem, viete čo, nepáči sa mi, alebo som smutná, keď vidím, že to takto je. Nemám z toho radosť. A to človeka viac donúti sa zamyslieť, to čo si spravil, no to je hnusné. Hej? Alebo vieš čo, nie som si istá, asi mi nerobí dobre sa na to pozerať. Vidíš, dva spôsoby, ako sa to dá povedať. Myslíš, že z našej spoločnosti sa tak pomaličky vytráca tá slušnosť? Alebo je to len otázka zase tých jednotlivcov? Spoločnosť tvoria jednotlivci a keď je veľa jednotlivcov, ktorí sú agresívni, zlí, tak prevalcujú tých dobrých. Hej? A ja si myslím, že teraz je na nás, aby sme si povedali, dobre, vidíme tú skupinu zlých ľudí, ale my budeme sa snažiť tú zlú skupinu prevalcovať tým dobrom. Lebo vždy dobro zvíťazí nad zlom, ale je to veľmi ťažké. A chce to strašne veľa trpezlivosti. Naozaj rozprávať sa s každým, nemôže sa rozprávať s každým nenávistným hejtom, nemôžeš sa obhajovať, lebo niekedy je to neobhajiteľné. A s prepáčením debilovi nevysvetlíš, niekedy je to až tak zlé, ale snažiť sa, stále sa snažiť. Preto keď je niečo zlé, koment, ale nie je nenávistný, nie je urážajúci, tak komunikujem s tými ľuďmi, odpovedám im a vždy dojdeme k tomu, že si posielame potom srdiečka, smajlíky, úsmevy a želáme si všetko dobré. Lebo to vieme pekne vykomunikovať. A potom si poviem, vieš čo, tak som sa rozčulila, ale tak sme si to pekne vysvetlili a odchádzaš s dobrým pocitom. Ale čiže myslíš si, že na to zlo by sme mali reagovať dobrom, ale zase niekedy sú situácie, kedy sa na to zlo možno nedá reagovať tým dobrom a musíš vlastne tomu človekovi vrátiť to, čo tebe dal. Ako to vnímaš celkovo takto? Keby som mala byť zlá a hnusná, lebo to potrebujem vrátiť, tak radšej sa otočím na päte a odídem. Odídem od problému, ktorý neviem vyriešiť. Hej? Nebudem šťúrať do toho viac, lebo ty vycítiš, že tu sú hranice, ten človek si to nechce dať vysvetliť, nedá sa, tak vždy poviem, zase ma to naučil môj manžel, vidíte, aké mám dobrý manžela. Áno, miláček, máš pravdu. Toto keď, teda nepovieš to cudziemu človeku, ale povieš mu, dobre, máš pravdu.
To sa mi veľakrát stalo, že niekto tak, a vieš, to musíme z tej Európskej únie. A keď vidím, že on je proste tak v tom strašne zabednenom svete, tak mu poviem, dobre, máš pravdu, asi to tak má byť. Otočím sa a začnem úplne inú tému. Alebo ten človek vlastne stíchne, lebo ja som mu dala lebo on kričí, kým nemá pravdu. A ja poviem, dobre, máš pravdu. Asi som to ja zle vyhodnotila. OK, máš pravdu, pozriem sa na to z tohto pohľadu. A zrazu ten človek, čo bude kričať ďalej, prečo? Veď dosiahol svoje, už nemusí, hej? Ale ty, rozumný človek, vie, že je to na upokojenie situácie. A neskôr sa k tej téme dá vrátiť, ale diskutovať, alebo jednoducho ostanete v tom, dobre, máš pravdu, asi som sa na to ja zle pozrela. A radšej to ukončiť, otočiť sa a odísť z tej témy. Mali sme tu, neviem, kde som to teraz naposledy bola a už to išlo zase do politickej debaty a vtedy som povedala, a stop, tu sa nebáme sa o politike. Máme tak rozdielne názory, že ja viem, že sa nedokážeme o tom, tak sa o tom nebavme. Kašlíme na to. Bavme sa o niečom inom. Vždy je sa o čom baviť. Politika v súčasnosti príliš rozdeľuje ľudí. Nie len na Slovensku. Pozrite sa na Rakúsko. 3 mesiace nevedeli zložiť vládu, pretože prezident dal zložiť vládu druhej strane, ktorá vyhrala voľby, nie prvej, pretože tá prvá je príliš nacionálna. No o 3 mesiacoch ich to aj tak musel dať, aj tak nemajú stále vládu. Všade sú problémy. A všade sa hádajú zelení proti nacionalistom a taká skupina proti taký. Vždy sú všade hádky. Ale politika by nemala zasahovať do súkromia tak, že rodiny sa nebavia, lebo on volil jeho a ona volila jeho. A nebavia sa. Však to je choré. Toho politika to nezaujíma, koho si ty volil. A ty sa nerozprávaš so svojou ženou alebo so svojím synom za to, že máte iný politický názor. Ten politik ti nepríde podať pohár vody, keď si chorá. To bude tá tvoja žena, ktorú teraz ty nemáš rád, lebo volila niekoho iného. Však pre Boha, spamätajme sa. To už nesmie do takýchto absurdností zachádzať, ale bohužiaľ zachádza. Adi, ja si myslím, že tých tém by sme vedeli prebrať veľmi dlho a veľmi veľa. Naozaj široké spektrum tém. Ale v každom prípade ja ti veľmi ďakujem, že si nás takto nádherne pohostila vo svojom kaštieli. A teda prajem ti veľa energie, ďakujem veľmi pekne, entuziazmu a samozrejme aj radosti. A hlavne veľa úsmevu. Všetkým vám posielam veľa úsmevu a ten pokoj v duši, nádych, výdych, prechádzky v prírode a začať od seba. Takým maličkým krôčkom a bude to dobré. Super, ďakujem ti. Ja ďakujem.